Takže prajem vám pekné popoludnie. Moje meno je Nina Bartošová, pôsobím tu ako asistentka na fakulte na Ústave dejín a teórie architektúry a obnovy pamiatok. A predstavím vám profesora Vladimíra Kartíka prostredníctvom tejto prednášky, ktorá je jedným z výstupom výskumu podporeného z verejných zdrojov formou štipendia Fondom na podporu umenia. Táto prednáška je poňatá, zaoberá sa hlavnými, najdôležitejšími obdobiami Vladimíra Kartíka, ktorým pôsobil v Zlíne a v Bratislave. Ten nápad výskumu vznikol v podstate šťastnou náhodou, keď som zistila, že profesor Dula, teoretik, má v pláne spracovať knižku venovanú českým architektom na Slovensku. Medzi tými architektami bol napríklad architekti Balán a Grossman, Hruška, Marek, Mergant alebo Tifl. A zistila som, že ešte žiadny z teoretikov nebol oslovený na to, aby sa venoval profesorovi Kartíkovi. Tak som Matúša Dulu oslovila, či by nebol proti, aby som spracovala Vladimíra Kartíka. Odpoveďou mi bola proti otázka, keď sa ma profesor Dula spýtal, či si na to trúfnem. Moja prvá reakcia bola samozrejme taká, že nemám dostatočnú skúsenosť a nakoľko sa profesorovi Kartíkovi venovali už také osobnosti, ako je profesor Šlapeta alebo profesor Šlachta a mnohí ďalší teoretici, ktorí ho navyše zažili osobne, tak som túto námietku brala ako opodstatnenú. Ale odpovedala som, že si teda trúfnem a že sa veľmi rada pustím do výskumu. Keď som sa vlastne zaobila viacej do materiálu týkajúceho sa Vladimíra Kartíka, uvedomila som si, že tá otázka mojej trúfalosti nebola len, či mám dosť veľa skúseností, ale smerovala aj k tomu, že knižka Český architekt na Slovensku sa mala venovať hlavne tvorbe, ktorá prebehla na Slovensku. A tvorba Vladimíra Kartíka kľúčová spadá do jeho zlínskeho obdobia. V Bratislave pôsobil hlavne ako pedagóg, hoci samozrejme aula staval, ale tie špičkové stavby sú tie, ktoré spadajú do Zlína. Tiež som zistila, že nie je tak veľa teoretickej literatúry, čo sa týka práve povojnového obdobia. Takým najbohatším materiálom bol životopis autobiografia Vladimíra Kartíka, ktorá vyšla v roku 1993 ešte na Spolku architektov Slovenska a potom neskôr prepracovaná v Čechách, pričom posledné vydanie bolo vlastne v roku 2017. A takisto vyšlo veľa rozhovorov. Tieto rozhovory aj spomienky sú ale pohľadom profesora Kartíka na svoj život jeho spomienky. Práce, ktoré by sa teoreticky vlastne venovali povojnovej tvorbe, chýbajú. Avšak našla som výborné číslo časopisu Architektúra Urbanizmus, kde bolo viacero textov, ktoré mi pomáhali lepšie uchopiť túto veľkú osobnosť. Ale aj v týchto textoch sa viacerí teoretici, ako napríklad aj tu prítomná Monika Mitášová, výzva teoretička, venovali aspektom, ktoré súvisia predovšetkým so Zlínom, alebo potom s teóriou. Oslovila však akože dva články, predovšetkým to bol text Mariana Zervana, ktorý sa zaoberal písaným textom profesora Kartíka a hľadal odpoveď na to, či profesor Kartík mal nejaký modul, nejakú paradigmu v architektúre. Či jeho tvorba niesla nejaké znaky, ktoré potom sledoval aj vo svojich textoch. Ďalšia a možno najvýznamnejšia kapitola alebo článok v časopise bol práve od Matúša Dulu, ktorý inicioval knižku, ktorá má výjsť, kde si kladol otázky, ako to, že takýto velikán architektúry nemá zatiaľ žiadnu monografiu. Položil otázky, či to je problém nízkej produktivity alebo aktivity
akademickej obce architektov a historikov, alebo či je to zvláštny charakter Vladimíra Karpicha a jeho pragmatický eklekticizmus, čo znamená, že on v tej rôznej častiach tvorby vie preberať rôzne štýly, ktorými uniká uchopeniu, alebo je to spojenie s magickým baťovským fenoménom, alebo to je ten dôvod, že on sám napísal veľa kníh, veľa odborných textov, ale aj svoje pamäte a tým pádom ako by sa odsunula potreba analýzy jeho tvorby. Alebo to môže byť sklon teoretikov k adorácii a následná nechuť a neodvaha k nejakej analýze. Práve tá posledná veta ma trošku vyplašila, pretože prečo by som ja, oveľa mladšia, menej skúsená ako vymenovaní teoretici, mala dielo Karpicha kritizovať. Tu ma však potešil záver článku, kde Matúš Dulák povedal, že v súvislosti s Karpichom sa mu zdá najpodstatnejšia práve tá rovina pragmatizmu. Teda jeho praktickosť, to je tá schopnosť vlastne prispôsobiť sa. A myslím si, že Karpichov odkaz nie je priamo v rovine jeho architektúry a možno, že ani nie v rovine jeho života, ale práve v tom, že predostrel verziu liberálnej diskusie. To znamená, že práve v tých textoch, ktoré vypracoval v Bratislave, práve ako pedagóg bol schopný veľmi otvorene diskutovať a prijímať rôzne smery. On napriek tomu, že už mal potom v pokročilom veku, stále sledoval trendy, bol veľmi schopný reagovať na rôzne veci v architektúre, čiže nebolo to, že by nemal názor, on naopak, on vedel veľmi dobre spracovať tie vplyvy, ktoré prichádzali a vedel ich veľmi dobre zhodnocovať. Na to, aby ste vlastne pochopili, v akom som ja bola rozpoložení, keď som sa teda ujala, že spracujem túto kapitolu a prečo som sa nevedela popasovať veľmi jednoducho s tou časťou Zlína a Bratislavy, vám teraz ukážem, čo to z Karpichovej tvorby. Ešte predtým, aby ste mali akú takú predstavu o jeho živote, stručný životopis. Narodil sa v roku 1901 v Slovinsku v Istrii, kde jeho otec pôsobil ako banský lekár. Čoskoro ako trojročný sa vlastne vracia naspäť do Prahy, a v rokoch 19 až 24 študuje na Fakulte architektúry a pozemného staviteľstva ČVUT v Prahe. Tu ho učia významní českí architekti, ako napríklad profesor Fanta, ktorí však sú veľmi konzervatívni. A Karpich sám uvádzal, že on inklinoval už viac k tej modernej vlne, ktorá nastupovala v Európe, a toto uvažovanie konzervatívnym nebolo veľmi blízke. Preto, to je jeden dôvodov, po skončení školy odchádza do Paríža, kde pôsobí u Corbusiera a následovne využíva možnosť zúčastniť sa pobytu v USA, kde pôsobí hlavne, čo je dôležité, u Franka Lloyda Wrighta, čo je ten z najvýznamnejších amerických modernistických architektov. Neskôr sa vlastne vracia do Čiech, kde prijíma ponuku Tomáša Baťu pôsobiť v Zlíne. V tom čase je už ženatý s pani Jaroslavou Žižkovou, ktorú sa vlastne zobrali v Chicagu. A v Zlíne pôsobí vyše 16 rokov, až vlastne do skončenia druhej svetovej vojny. Potom prijíma pozvanie do Bratislavy, kde ho pozvali na výstavbu závodu Mieru, v bývalom závode Priamých Nobel. Pôsobí takisto ako profesor fakulty architektúry tu na bývalej Slovenskej vyššej škole technickej na pozvanie profesora Beluša, s ktorým vlastne tuto koncipuje, zaklada vzdelávanie architektúry. Neskôr sa manželka umiera a o to roky neskôr si berie švédku Elzu Melin, ktorá však o nejakých 8 rokov odchádza aj s deťmi do Švédska. Čiže má taký dosť pestrý a náročný život. V roku 62 si berie vlastne kolegyňu architektku Svietlu Fialovú a nakoľko má pokročilejší vek, napriek tomu, že chcel pracovať na škole a učiť,
situácia to nedovolila a musel zo školy odísť a od roku 71 pôsobí v Urbione v Bratislave. V 79. je pozvaný na Maltu, kde aj jednak učí a tiež je vedúci projekčného oddelenia. A koncom života žije v Brne, kde aj umiera v roku 96. Vráťte sa teda k jeho tvorbe. Ako mladý architekt odchádza do Paríža, kde mal záujem pracovať u Augusta Perreta, ale nakoniec sa dostáva do ateliéru známeho architekta Le Corbusiera v Paríži, kde pracuje medzi inými, napríklad pracuje na pláne Voisin Paríža, čo je prestavba centra Paríža, veľmi radikálna. Pracuje aj na takomto malom domčeku pre umelca, ktorý má takú trojuholníkovú parcelu. Na margo tejto parcely hovorí Karfík, že možno iný architekt by koncipoval dom nie do rohu, do toho trojuholníka, ale do tej väčšej časti parcely, Le Corbusier ho posunul takto na kraj. A čo vníma ako také paradoxné je, že Corbusier, ktorý je vlastne tým synonymom tej modernej architektúry funkcionalizmus, na otázku, z akého materiálu bude stĺp, ktorý tam v pláne tohto objektu videl, tak mu Corbusier odpovedal, že to necháme na staviteľa, čím mladého Karfíka absolútne zaskočil. A okrem Corbusiera sa stretáva v Paríži aj s Adolfom Loosom, s ktorým viackrát chodí na raňajky, na kávu. Čiže počas týchto parížskych dní má naozaj veľa možností stretnúť také osobnosti tej architektúry, ktoré iní českí a slovenskí architekti už vôbec nemali. Po Paríži sa mu podarí vybaviť pobyt v USA prostredníctvom Masarykovej akadémie práce na vyše 3 roky, kde pôsobil vo viacerých ateliérov, ale najdôležitejšie sú asi Holabird a Root, čo bola významná čikagská kancelária, ktorá sa orientovala na mrakodrapy a predovšetkým Frank Lloyd Wright, ktorý je opäť špička americkej modernej architektúry, podobne ako Corbusier v Európe. Takže toto bolo niečo, čo úplne ovplyvnilo aj jeho tvorbu a jeho uvažovanie o architektúre do budúcnosti. Tu vidíme historický záber, kde je profesor Karfík, je tuto vľavo, a tu vidíme rozstavené mrakodrapy, ktoré ho naozaj ovplyvnili. Tu je ukážka práce Holabird a Root, ktoré stávali veľa mrakodrapov, z listu, ktorý vlastne Karfík písal Wrightovi, som sa dozvedela, že v tejto firme Karfík pôsobil predovšetkým v tvorbe interiérov, že nemal až toľko možností podieľať sa na mrakodrapoch. A čo bola jeden z dôvodov, prečo sa rozhodol tento ateliér opustiť. Opustil ho tak náhle, ako tento list dokazuje, že sa v podstate nerozlúčil s týmito majiteľmi a odchádza k Wrightovi, ktorý ho veľmi rád ochotne prijal vo svojom ateliéri, ktorý nazýval Moja rodina architektúry. Dôvodom, prečo tiež odchádza z toho ateliéru Holabird a Root, bolo to, že ako sám píše, práca v typickej americkej kancelárii má tendenciu stať sa mechanickou a komerčnou rutinou. I keď má význam byť aj s takouto prácou oboznámený. A píše Wrightovi, že myslí si, že spôsob práce, ktorý robí Wright, by mu veľmi dobre sadol. Tu vidíme architekta Wrighta na fotografii z archívu Vladimíra Karfíka. Wright mal ateliér, ktorý bol v lete, volal Taliesin East a Taliesin West. Ten Taliesin East bol vo Wisconsine a na leto sa sťahoval do Taliesin West, ktorý bol v Arizone, kde bolo teplejšie. Pracovalo tam v čase, keď tam bol Vladimír Karfík, 6 mladých architektov a naozaj žili ako taká rodina, spoločne s Wrightom jedávali, rozprávali sa a učili sa spôsobu, akým vlastne Wright navrhoval. Wright bol na rozdiel od Corbusiera veľmi spätý s prírodou. Jeho architektúra vlastne vyrážala z takých organického myslenia. Keď sa ho Karfík spomínal, keď sa ho pýtal,
ako to budú navrhovať, sám povedal, že to vystane z toho prostredia samé. Tu vidíme Vladimíra Karpika sedieť u Wrighta v ateliéri. A tu je práve jedna skica výškového objektu, na ktorom robil Wright. Je to návrh hotela St. Mark's Tower v New Yorku. Tento nebol realizovaný v čase, keď tam bol Karpik, až o 30 rokov neskôr v Oklahoma. Má takú modulovú trojuholníkovú osnovu. Okrem práce v slávnych ateliéroch sa dostáva aj k iným takým nejakým menším zákazkám v Amerike. Toto je zaujímavé, toto spomína vlastne vo svojich pamätiach. Je to návrh dom pre Williama Kittridgea, ktorý bol riaditeľom oddelenia dizajnu jednej veľkej tlačiarenskej firmy, Lakeside Press, ktorý má záujem urobiť si víkendový domček. Víkendový domček zo betónových síl, takých tvárnic, ktoré sú použité ako sila pre obydlie. Mal predstavu, že postaví na seba 5 tých síl, že to bude 5 podlaží a bude to tak dobre urobený dom, ktorý môže na 2 roky zamknúť a sa tam potom hocikedy opäť vrátiť. Mal byť na nejakom, buď nejakom útese, alebo nejakom kopci, niečo impozantné. Bohužiaľ to nebolo nikdy realizované, lebo nemal dostatok financií, ale to je taká ukážka, že čo iné ešte robil Vladimír Karpik počas pobytu v USA. Tuto vidíme pani Marinu Paulini, vlastne cez ktorú sa Karpik vlastne k Wrightovi vôbec dostal. Ona vlastnila taký slovenský folkový obchod alebo s ľudovými výrobkami a Wright tam pre svoju bulharskú manželku kúpil 8 šiat a vtedy práve hľadala nejakých mladých architektov a ona vlastne sprostredkovala kontakt Karpika s Wrightom. A tu vidíme pani manželku Vladimíra Karpika, Jaroslavu Žižkovú, s ktorou sa v Chicagu zobral. Už v Chicagu sa vlastne stretáva prvý raz s Jánom Baťom, ktorý ho láka do Zlína. Pretože asi ako viete dobre, Baťa, veľký továrnik, si v Zlíne vybudoval svoje impérium, tam to všetko začalo. A Baťa bol veľmi ovplyvnený americkou architektúrou. Preniesol si vlastne aj ten modul stavieb, ktorý bol 6,15 metra. Tento stavieb vlastne prevzal z Ameriky a ten potom aplikoval v stavbách v Zlíne. Vladimír Karpik túto ponuku prijíma a teda z Ameriky prichádza do Zlína. Opäť sa dokonca stretáva aj s Le Corbusierom. Tu vidíme Vladimíra Karpika v rozhovore s Le Corbusierom, ktorého tiež potom neskôr Baťa oslovil s žiadosťou o koncepcie aj nejaké urbanistické časti nové mesta vlastne vo Francúzsku a tiež o typológiu nejakých baťovských obchodov. Ako som povedala, že v Zlíne vlastne je to gro tie najdôležitejšie práce Vladimíra Karpika, takže teraz vám ukážem niektoré z tých významných stavieb. Tu je napríklad hotel Spoločenský dům v Otrokoviciach, ktorý má taký zaujímavý pôdorys, zložený z troch častí. Mnohé z tých fotiek vlastne ukazujem hlavne tie historické, lebo v súčasnosti skoro každá z tých stavieb je bohužiaľ veľmi nedobre zrekonštruovaná, čiže už nemá takú tú ten pôvab, ktorý vlastne mala, keď bola nová. Tu vidíme vlastne takúto typickú obytnú časť Zlína v tých jednotlivých malých domčekoch, pretože Baťa hlásil, že pracovať treba spoločne, ale bývať treba individuálne. Architekt Gahura poznamenal, že to bolo práve preto, aby ľudia, tí pracovníci, málo fluktuovali. Lebo keď majú svoju záhradku, tak príliš nerozmýšľajú o politike a o problémoch, ale starajú sa o svoju záhradku. Vladimír Karpik robil veľmi veľa domov v Zlíne. Robil aj tento typ tých jednoduchých tehlových domčekov, ale robil aj veľmi veľa krásnych víl práve pre riaditeľov firmy a robil veľa administratívnych stavieb. A takisto robil tento hotel, hotel Spoločenský dům. Pôvodný návrh navrhol architekt Lorenz, ten sa však Tomášovi Baťovi, Tomáš bol ten, čo založil firmu Baťa,
veľmi nepáčil a preto vyzval dvoch architektov, vrátane Vladimíra Karpíka a Gahuru, aby urobili novú koncepciu. Vladimír Karpík ho oslovil najviac a práve preto, že on od tohto hotela priniesol takú tú noblesu, ktorú poznal z Ameriky. Tu vidíme Vladimíra Karpíka pri hoteli aj s rodinou. Ten skelet bol vlastne už daný, ten už bol hotový, keď vlastne Karpík prišiel do Zlína. Otázka bolo, ako vyriešiť izby. A tu práve Karpík prináša niečo navyše, kde do každej izby dáva kúpeľňu, čo tu vôbec nebolo bežné. Na rozdiel od Gahuru, ktorý vlastne dával spoločnú kúpeľňu na jedno poschodie, a takisto tam dáva telefón. A vidíme tu tiež kompletné zariadenie, ktoré je z ohýbaných nerezových trúbok, teda z materiálu, ktorý ináč Batek používa, ale aj pre interiér svojich obchodov. Takže Karpík dokonale vlastne vyriešil celú kompletne izbu krásnym spôsobom, čím Baťu ohúril a hotel robil on. Tu ešte sa vrátim. Na hoteli urobil úžasnú terasu s výhľadom na Zlín, kde bola kaviareň. A tento potom element prenášal aj do iných svojich stavieb. Taký typický znak tej zlínskej architektúry boli okrúhle stĺpy a výplň potom z režného múdva. Asi najvýznamnejšou, ale takou najpodstatnejšou stavbou, ktorú Vladimír Karpík v Zlíne navrhol a ktorú sa najviac preslávil, je tzv. Zlínsky mrakodrap, administratívna budova číslo 21 v Zlíne z roku 1936. Tak nech to preskakuje. Táto stavba bola dlhé roky najvyššou stavbou v Európe a pôvodne v tom čase už Tomáš Baťa nežil, zahynul pri leteckom nešťastí. Jan Baťa uvažoval, ako poňať administratívu v Zlíne. Či urobiť tri menšie stavby, alebo jeden mrakodrap. A hoci mrakodrap je na meter kubický oveľa drahší, tak mu vyšlo, že mrakodrap bude ekonomickejší, nakoľko to prepojenie medzi tými jednotlivými vlastne podlažiami a tými oddeleniami tej baťovej výroby bude vlastne rýchlejšie a tým pádom sa ušetrí. Tento mrakodrap bol technologicky na veľmi vysokej úrovni a tu je možno dôležité povedať, že Vladimír Karpík bol veľmi šikovný a veľmi schopný učiť sa a čerpať nové vplyvy. Preto tej Amerike, že možno aj keď to je v firme Holabird a Holabird nepracoval na mrakodrapoch, tak on všetky tie tendencie, čo vtedy išli, vnímal. Veľmi si všímal, do akých detailov boli spracované všetky plány v Amerike. Tá technológia ako vlastne umožnila, aby ten objekt veľmi dobre fungoval. Čiže aj týmto veľmi oslovil Tomáša Baťu, že naozaj on poznal tú technológiu tak dobre, ako českí architekti poznať nemohli. On naozaj mal z tej Ameriky kontakt s tým najmodernejším technickým vybavením, s klimatizáciou, výborné rôzne systémy, vetrania. Tu bol napríklad navrhnutý výťah pre Tomáša Baťu ako pojazdná kancelária aj s tečúcou vodou, aby mohol vlastne komunikovať dobre s tými jednotlivými oddeleniami a nemusel vlastne odísť z kancelárie. A Karpík bol možno jediný architekt v Československu, ktorý by to vlastne dokázal navrhnúť. To si treba uvedomiť. Čiže tento objekt, ktorý dneska pozorujeme, nie len o tom, že je to mrakodrap, ale naozaj to bolo technické veľdielo, aké by ťažko niekto iný okrem Karpíka mohol navrhnúť. Tie budovy, ktoré sú v Zlíne, sú, ako som už povedala, veľmi podobné, nakoľko vychádzajú z toho rovnakého modulu. A tá variabilita sa vlastne vzniká tak, že sa menia tvary
možno okien, alebo ten pomer toho okna a výplňového múriva, ale je to v rámci jednej homogenity, čo pôsobí vizuálne veľmi dobre. Ten Zlín má veľmi príjemnú atmosféru, vďaka tej architektúre, ktorá vlastne sleduje nejaký jeden rámec. Tu je vlastne záber z interiéru tej budovy administratívnej Zlíne. Baťa okrem topánok vyrábal takmer všetko, dokonca aj túto podlahu, také špeciálne linoleum. Okrem stavieb v Zlíne však profesor Karpik navrhoval pre Baťu veľmi veľa iných objektov. Ja tu ukážem len veľký, malý zlomok toho, čo vlastne on navrhol. Navrhoval obchodné domy. A toto bola jedna z prvých stavieb, ktorú vlastne po príchode mal navrhnúť, takzvaný brnenský mrakodrap z roku 1930. Mal predstavu, že stavba bude najvyššou betónovou konštrukciou tohto druhu v Európe. Mali tam byť odstupňované podlažia, pričom na tých nižších podlažiach by boli terasy a táto prvá mala mať kaviareň s bufetom, ktorý by vlastne poskytoval výhľad na Brno smerom k Gibraltaru. Na čo veľmi dával pozor, že aby bol projekt pripravený pred stavbou úplne, ako písal, do posledného šrubu a do poslednej rúry, aby všetko naozaj dokonale fungovalo. Bohužiaľ sa Tomáš Baťa nepohodol tedy s mestom Zlín a zároveň bol problém aj základov, pretože v tejto časti v Brne nie je veľmi pevná pôda, je tam aj podzemná voda, čiže problém mrakodrap postaviť bol veľký. Takže bohužiaľ sa nepostavil nakoniec mrakodrap, postavil sa nižší obchodný dom, ktorý vlastne bol vysoký po výške toho sokla, toho mrakodrapu. Tu vidíme vlastne typický znak architektúry Baťovej pre obchodné domy, ktorá tiež už nepoužívala to, čo sme pri tých továrenských budovách, ten skrát 6,15, ale mala vždy výrazné horizontálne členenie a pracovala vlastne s osvetlením. V noci tie domy žiarili a tie biele plochy boli použité na reklamy. Oni ich každú sezónu menili, boli robené z takých gumových písiem a išlo to vlastne odlepiť a aktuálnu sezónu vždy nejaký nový nápis. Čo je zaujímavé, robil Vladimír Karpik aj návrh obchodného domu na Kalverstraat v Amsterdame. Tento dom vznikol tak, že museli zbúrať dva staršie domy. Na tejto úzkej parcele si predstavte boli dva historické domy. A tu vlastne dal postaviť Baťa na tejto známej obchodnej ulici svoj obchodný dom, ktorý mal parter taký ustúpený dovnútra, čím vlastne tých návštevníkov svojím zvukom tak pozýval dnu. Máme aktuálnu fotku, ale to som tam nezaradila, lebo tá je naozaj, tá znehodnocuje tú krásnu architektúru, ktorá tam bola postavená. Urobili z toho taký nejaký historizujúci paškvíl, čiže už vôbec to nemá takú tú atmosféru, ako to malo predtým. A tu vidíme ten istý materiál, čo bol v tej budove administratívy, ten zlinolit. Toto je vlastne interiér toho obchodného domu v Kalverstraat. Baťa mal naozaj veľmi dobre premyslený ten svoj systém, všetko mal typizované a tie prvky sa opakovali. A dokonca jeden z týchto vo Francúzsku tieto domy navrhoval aj Le Corbusier. Tuto je jeden z tých naozaj špičkových obchodných domov, ktorý Vladimír Karpik navrhol pre Baťu. Je to obchodný dom Liberec. Ten ešte stojí, hoci to je fotka staršieho dáta. Tu vidíme krásnu Karpikovú škicu. A čo je tiež zaujímavé, vidíme to, tieto rožné sklá, ktoré sú oblé. Československo bolo medzi vojnou jedno z najväčším vývozcom ohýbaného skla. Že naozaj tie technológie boli v tom období tak špičkové, že naša architektúra potom mohla vyzerať takto úžasne ako táto Karpiková stavba v Liberci. A toto asi nemusím zvlášť predstavovať. Je to dom služieb Baťa v Bratislave, ktorý tiež vidíme to zdôraznenie tým osvetlením,
ktoré Baťa opakovane používal. Opäť vidíme tu škicu Vladimíra Kartíka a tuto je pre zaujímavosť, tu sú dve varianty toho obchodného domu, bolo ich viacej. Pôvodne to mala byť taká, poviem, krabica, malo to mať pravidelný pôdorys, nemalo to byť takéto vlastne vyhriznuté smerom na Michalskú vežu, ale práve pamiatkári v tom čase zdôraznili, že je veľmi dôležité, aby veža ostala viditeľná, aby ten priehľad vlastne z obchodnej ulice bol zachovaný. Čiže to Vladimír Kartík akceptoval a dom koncipoval takto. Tu boli ešte nejaké varianty, táto má vidíte dve podlažia, ale realizované vlastne bolo to vyššie podlažie iba jedno. Aj tento dom robil Vladimír Kartík, tento možno, že je oveľa nenápadnejší, je na obchodnej ulici. Toto však je jedna z tých typov práve architektúry, ktorý vlastne bol taký funkčný, nebolo to nejaké veľdielo. Takýchto Baťa robil tiež po celom svete strašne veľa. Tu vlastne išlo hlavne o ten obchod a nad tým bol urobený veľmi jednoducho obytný dom. Okrem obchodných domov administratívy urobil Vladimír Kartík niekoľko úžasných víl. Táto vzišla zo súťaže. Je to vila Vladimíra Kartíka a v tej súťaži vyhral Vladimír Kartík tretie miesto. Nakoľko sa vedúcemu oddelenia tá vila nepáčila, musel sa do nej Kartík za trest nasťahovať. On si samozrejme bol veľmi rád, lebo tá vila je veľmi krásna, veľmi dobre urobená a aj pre jeho vlastne rodinu. Tu vidíme Vladimíra Kartíka s jeho dcerami, najstaršou Janou, Joy, a mladšou Doris. Ten dom bol veľmi jednoduchý, ale veľmi funkčne a dobre riešený, s krásnou terasou, orientovanou do zahrady. Mal veľkú obývaciu izbu, kde sme stavili klavír, kuchyňu, izby a kúpeľňu. A takisto mal aj garáž. Naozaj taký príklad jednoduchej funkcionalistické a veľmi nadčasovej architektúry s pohľadom z Režného múriva. Tu vidíme vilu úplne iného štýlu. Je to vila Čiperová vila, to bol riaditeľ firmy Baťa, ktorá má takýto samostatný záhradný domček. Tu sa Kartík vedel prispôsobiť vlastne požiadavkám riaditeľa, ktorý chcel vilu takú honosnejšiu, možno trošku s klasicizujúcimi prvkami. A podobne vila Vojtecha Baťu, ktorá tiež má také ozdobné prvky a tiež tu vidíme aplikáciu keramického reliefu. Tu je zase kresba Vladimíra Kartíka domu v Strážach. Čiže on bol schopný navrhnúť tie čisté funkcionalistické štýly, ale vedel veľmi dobre urobiť aj taký klasický rodinný dom. Okrem domov robil pre Baťu aj kostoly. Tu je jeden typ, ktorý pôvodne mal byť v Baťove, v Otrokoviciach, ale postavili ho v Partizánskom. Tento kostol, opäť vidíme, ten istý typ navrhol pôvodný ako v Otrokoviciach, tedy v Baťove, a možno ho poznáte, stojí v Petržalke. Tento kostol sa tiež viaže k obchodnému domu Baťa, ktorý sa vlastne ukazoval v Bratislave. To bola vlastne tiež jedna podmienka, že môže postaviť ten obchodný dom, ale keď postaví Petržalke kostol. A Baťa v tom čase teda použil plán, ktorý vlastne už existoval v teda Otrokovice. Tu sú nejaké pôdorysy. A tu je práve kostol v Baťovanách, na ktorom spolupracoval inžinier Fackenberg a Ermuller. Tento bol postavený až koncom vojny v roku 1943. Tu je vlastne interiér na škici Vladimíra Kartíka. Taktiež postavil takúto zaujímavú stavbu, čo je stanica vo Svite, v tedajších Batizovciach.
To je veľmi... Zároveň pôvodná, tá veľmi funkčná a dobrá architektúra, ktorá je naozaj z tých emblémov v tom svite. Tiež stával rôzne verejné budovy, ako napríklad kúpele v Zlíne. Tu opäť vidíme použitie toho modulu baťovského 6,15 m s tými oblými stĺpmi a výplňou z režného múriva. Ako som povedala, po druhej svetovej vojne sa Karpík prichádza do Bratislavy na pozvanie známeho inžiniera Ríšu, ktorý pôsobil ako riaditeľ v Batizovciach vo Svite. A ponúka sa mu možnosť navrhnúť závod mieru pre vtedajšiu továren Dynamic Nobel. Toto je jedna z dôležitých budov, ktorý bola navrhnutá ako administratívna budova pre závod mieru. Bohužiaľ veľmi skoro na Karpíkovo sklamanie z toho budú vlastne chemickú školu, čiže ona veľmi krátko fungovala ako administratíva. Táto nižšia časť to bolo riaditeľské krídlo, kde boli kancelárie riaditeľov a táto časť bola bežná administratíva. Opäť bola technologicky aj funkčne veľmi dobre vybavená. Dole bola garáž, aj s umývarňou aut, myslela na rôzne vymoženosti technologické. A čo bolo dôležité, bolo, že navrhol flexibilitu priestorov. Tie priešky, ktoré boli vo vnútri, sa mohli meniť. Čo samozrejme ako škola už fungovať nemohlo, kde tie triedy museli byť fixné. Je niekoľko obrázkov zo stavby. Túto stavbu dnes si prenajalo združenie Nová Strednovka, čiže tam je kultúrne centrum a je to možné navštíviť. Tu vidíme vlastne ten vstup s riaditeľským krídlom a potom bežnú administratívu. Veľmi čisto, funkčne, dobre riešená stavba. Tu je práve jeden z objektov závodu mieru. Je to etážový objekt, kde ešte, ako tak vidieť, ovplyvnené so zlínskou architektúrou formou tých svetlejších pásov, ktoré evokujú konštrukčný systém. Avšak, ako Vladimír Karpík spomínal vo svojich pamätiach a v článkoch, v závode miery vlastne nemohli aplikovať ten baťovský systém, pretože závod mieru potreboval úplne iný typ stavieb a veľké rozplny na zastrešenie, čiže tam nemohlo sa použiť to, čo bolo u Baťov v Zlíne. Ja mám práve záujem do tej kapitoly všetky tie stavby, ktoré som si vybrala na zdôraznenie, tak týmto spôsobom prekresliť, pretože mnohé tie plány sú už dnes zachované len v takej forme tzv. Ozalitov, čo bolo vlastne kopírovanie kedysi plánov, ktoré už nie sú veľmi kvalitné a nie je to veľmi dobre vidieť a hlavne tá architektúra z toho nevyznie. Čiže tam je také trošku nešťastie pre tie stavby, že jednak mnohé z nich sú zanedbané a tá moderná architektúra skutočne potrebuje byť v dobrom stave, aby vlastne vyznela. A taktiež tie plány sa nedochovali v takom stave, aby naozaj vlastne ukázali tú krásnu architektúru alebo tú zaujímavosť, čo tam vlastne je. Pre závod mieru robil aj takúto školu v mierovej kolónii. Táto škola je zaujímavá tým, že je bilaterálne osvetlená. Neboli teda použité typické podlhovasté učebne, ale učebne mohli byť štvorcové. Tým pádom sa mohlo modifikovať rôzne sedenie pre študentov, nemuseli byť vlastne vždy v radoch hlaviciach, ale mohlo to byť variabilnejšie. A svetlo vlastne išlo, tu vlastne vidíme taký svetlík, išlo aj odtiaľto a odtiaľto. Táto škola je z roku 1955 a spolupracoval na nej inžinier Havrančík. V časopise Architektúra, čo sa však môžeme dočítať, že tá stavba nebola veľmi dobre prevedená. A to bol možno, že ten hlavný problém, prečo tie stavby tej druhej polovice tohto storočia nevyzerajú tak dobre ako tie zlínske, že naozaj v dobe socializmu mnohé veci išli rýchlo a nebola ani tie podmienky, aby Karpík dokázal vlastne aplikovať tie rôzne nové technológie, ktoré vlastne on stále sledoval. Ono dobral zahraničné časopisy, čiže on naozaj vedel,
čo sa kde vyvinulo, aký systém, aké materiály, ale bohužiaľ v tomto prostredí sa musel zmieriť s tým, čo bolo. Takže niektoré tie stavby potom aj neboli tak realizované, ako by si on želal. Tu vidíme vlastne interiér tej školy a tu je vlastne to nepriame osvetlenie z toho svetlíka zo strany chodby. A tu vidíme svetlík vlastne na chodbe. Tento dom možno poznáte, je to na Kmeťovom námestí. Je to prvý panelový dom v Československu z roku 1952. Tento dom navrhol Vladimír Karpík. A tiež si myslím, že je to tá ukážka, že naozaj on bol tým, vedel byť tým pionierom v získavaní informácií nových technológií, ktorá sa vlastne až a následne až potom rozbehla. V tom čase už nastupoval sociálny realizmus, čiže vidíme tu použitie reliefov na fasáde a ďalších ozdobných prvkov. Tu vidím vlastne segment plánu obytnej bunky montovaného domu. Bol ešte robený trochu iným spôsobom, ako už potom neskôršie paneláky na v Petržalke. Ďalšie obytné domy pre závod Mieru, ktoré boli veľmi podobné. Jedny boli v kolónii Bielý kríž a druhé v Mierovej kolónii predtým Bystra v roku 1950. A tu použil rovnaký prvok aj veľmi podobné plány, ako použil v Zlíne, v tzv. Fučíkovej štvrte, dneska je to Karpíková štvrť. V Zlíne však majú tieto dve domy fasádu z režného mýliva a tu v Bratislave sú omietané. Tu vidíme taký prvok, ktorý potom použil v iných obytných domoch, zaoblený vlastne profil balkóna. Tu sú ukážky nejakých typov pôdorysov tých jednotlivých stavieb. A neskoro bol tento obytný dom pre zamestnancov Slovenskej vysokej školy technickej, ktorá potom tiež býva na Zahradníckej ulici v roku 48 a opäť tu vidíme tie typické balkóniky. Na Zahradníckej tu je blízko sociálna poisťovňa. A to je vlastne pohľad zľavo je pohľad z vnútrobohu dvora. Robila aj stavby ako napríklad dom, obytný dom na Fráňa Krála, ktorý má železobetónový skelet, alebo tiež vysokú školu ekonomickú a farmaceutickú, opäť spolupráca Rokošný z 53. Je to blízko štadióna v Bratislave. Špeciálne navrhoval triedy pre chemické laboratória. A tu vidíme prístavbu Univerzity Komenského Bratislava. Práve v súvislosti s týmto objektom sa vyjadril v jednom rozhovore s profesorom Šlapetom, že tú stavbu nedokončil, ako si predstavoval, a najradšej by ho nedokončil. Teda najradšej sa podľa nepodpísal. Čiže tam vidno, že naozaj napriek tomu, že mal všetky tie danosti, aby tie stavby vyzerali dobre, tak niekedy tie situácie mu naozaj neprijali, aby boli potom tak prevedené, ako si ho predstavovala. A túto stavbu, keď pôjdete odtiaľto späť, si určite všimnete, je to Chemicko-technologická fakulta Slovenskej vysokej školy technickej, dneska STU, kde opäť použil tento keramický obklad. Profesor Karpík sa vlastne vysporiadal s tým socialistickým realizmom tak celkom jednoducho, že na niektoré vlastne stavby aplikoval reliefy a urobil vlastne to isté potom ešte aj predtým v Zlíne, ale tam to malo iný dôvod. Tam hlavne v tých obytných domoch podľa tých reliefov bolo ľahké identifikovať ten jednotlivý dom. Tam tie reliefy reprezentovali zverokruhy, tá znamenia zverokruhu. Žiaden realizmus socialistický. A robí neskôr ďalšie administratívy, ako napríklad výskumný ústav mechanizácie v Bratislave, alebo ústav aplikovanej kybernetiky.
a so svojou manželkou, azijskou svetou Kartikovou, robí tiež viacero nejakých koncepčných návrhov. A týto som našla v archíve v meste Brne, neboli však zatiaľ identifikované, čiže tu vidíme len v podstate tu nejaké školské budovy, ale neviem presne ešte kde. A tento plán mi poskytol pán architekt Klaučo. Je to návrh výskumného ústavu traťového hospodárstva v Martine z 1973. roku. Neviem, aký máte pocit týchto stavieb, možno aj na vás tak pôsobí, že naozaj tie zlínske stavby pôsobia veľmi špičkovo, že tie bratislavské sú také bežné a obyčajné. Ale tu treba povedať, že profesor Kartik naozaj v tom čase, keď sa vlastne prichádza na Slovensko, veľmi veľkú časť venuje výučbe študentov. Že možno sa s tým nelahkou situáciou na Slovensku po vojne vysporiadal tak, že takú jednu z dôležitých aspektov, ktorý vlastne on tej povodnovej tvorby je vlastne písanie a tvorenie teoretických textov. On napísal desiatky článkov odborných o nielen o priemyselných stavbách, o dopravných stavbách, o rôznych inžinierských administratívnych stavbách, ale viacero článkov vlastne k výučbe mladých študentov. On veľmi rád učil a to bol jeden z dôvodov, prečo neodchádzal s tou manželkou zo Švédska, s Elzou Melin do Švédska, ktorú mi to ponúkala a tvrdila, že by tam mal veľa zákazok, že mohla rovnako tvoriť tam ako aj tu. Tak on bol s týmto prostredím veľmi spätý, s Československom, a nechcel opustiť krajinu, s ktorou tak veľmi súvisel. A tiež tu mal veľa študentov a videl veľký význam v tom, že práve predával tie vedomosti, ktoré mal. Naozaj aj jeho bývalí študenti, s ktorými som sa vlastne rozprávala, hovorili, že on bol úžasný v tom, ako dokázal vlastne reprodukovať tie svoje znalosti, ako mu prichádzali tie zahraničné časopisy a práve vďaka nemu mali to okno do sveta otvorené. Že naozaj vďaka tomu, že on sledoval tie vplyvy a trendy, že dokázal veľmi dobre dostať sem informácie, ktoré ináč nemali. Z jeho životopisu, ale aj z nejakých materiálov, ktoré sa vlastne nachádzajú aj v archíve STU, nebolo úplne jasné, aká tá situácia bola, pretože Vladimír Kartik bol človek, ktorý sa evidentne vyzerá, že sa nikdy nesťažoval, že naozaj on vedel tú situáciu zobrať, aká bola, a orientoval sa na to dobré, na to produktívne a tie zlé veci si vlastne nevšímal. V tom archíve sa napríklad vyskytli také informácie, že v nejakých momentoch v kadrových posudkoch mal napísané, že vplýva zle na študentov, že môže ohroziť ich socialistické vzdelávanie. Ale potom bolo vidieť od iných listov, že naopak, že mal veľa kolegov, ktorí ho podržali. A napriek tomu, že nikdy nebol v strane, tak sa mu podarilo vlastne na škole udržať a vplývať na svojich študentov veľmi dobre. A takisto sa tiež nesťažoval vlastne na situáciu v tom stavebníctve, hoci v jednej prednáške, ktorá sa nachádza práve v Brne v archíve, sa vyjadruje, to je vlastne rukopis prednášky, sa vyjadruje tak, že tá architektúra socializme bola veľmi dobrá v tej hrubej stavbe, v tom betonovaní, v tých konstrukciách, ale že veľmi zaostávame práve v tých veciach, ktoré Kartik mal rád, v tej technológii. Že sme vlastne vôbec nemali ani materiály, ani technológie, ani ten spôsob vlastne stavania, ktorý by dovolil robiť tie ľahké pôsobivé konštrukcie. Takže ja si myslím, že taká tá ťažkopádnosť, ktorá možno ide vytknúť niektorým tým neskôrším stavbám, je práve daňou, že ostal na Slovensku, v Bratislave, a že on vlastne nemohol stavať spôsobom, akým by možno ináč stával rád. Ale ako hovorím, on nevyznieva, že by bol osobou, ktorá by sa sťažovala, čiže on to nikdy nezdôrazňoval. Naozaj on sa orientoval na tie veci, čo boli pozitívne, kladné, čo vlastne mohol robiť. Čiže toto je aj pre mňa ešte stále taká otvorená otázka, ktorú do tej kapitoly ešte potrebujem spracovať.
Čiže ako som povedala, toto je vlastne časť nejakého môjho výskumu, ktorý vlastne ešte nie je dokončený. A ja mám sama ešte niekoľko nezodpovedaných otázok, s ktorými sa potrebujem poradiť so svojimi kolegami, aby som dokázala profesora Karfíka a tú veľkú osobnosť vlastne uchopiť tak, ako si zaslúži. A na záver ešte slova profesora Dulu, ktorý by ma vlastne zaujal v tom svojom článku, bolo to, že povedal, že netreba sa možno že príliš zameriavať na tú tvorbu, ktorá je v Bratislave v zmysle hodnotenia tej architektúry, ale že to podstatné, čo robil v tej druhej polovici svojho tvorivého života, je práve to nadviazanie, to otvorenie diskusie. On napísal desiatky tých teoretických článkov, ktoré vedia otvárať rôzne línie v tej teórii, v prístupe tvorby, a ktorá tu možno dneska chýba. Čiže taký ten odkaz Karfíkov si myslím, že je stále živý a že je ho dobre oživovať aj na fakulte, lebo nie je veľa takých profesorov, ktorí naozaj dokázali viesť výbornú diskusiu na úrovni aj so študentami a zapájať ich vlastne do diania vo svete, ako aj so svojimi kolegami. Čiže ak tie jeho stavby bratislavské sú menej sofistikované ako stavby v Zlíne, nie je to nutne negatívum, pretože tá práca tej teórie a toho vlastne, ako on pôsobil ako pedagóg na tejto škole, to vlastne plnohodnotne vyváži. Takže ďakujem. Ďakujem.